Dobrý deň, ahojte, dúfam, že ma dobre počuť. Vítajte na webinári 30 minút pre váš prehľad v online marketingu. Tento webinár by sme mohli takmer nazvať Andrejský webinár, pretože dvaja účastníci budú Andrejovia, škoda, že aj ja nie som Andreja. Na budúce musíme zohnať moderátorku Andreju. A už sa vás tu pomaly hlási, 18, ešte chvíľočku počkáme. Opäť máme pre vás pripravený kvíz, kde môžete vyhrať zaujímavé ceny. Tento webinár už robíme vyše 2 rokov, každé 2 mesiace. A sme veľmi radi a vďační, že máme stále účastníkov, ktorí chodia pravidelne. Budeme radi, ak nám aj napíšete, či by ste uvítali častejšie tento webinár, prípadne menej často, že nemáte na neho toľko času. Dobre, už ste sa nazbierali, môžeme ísť na to. Ako viete, tento webinár sa nahráva, následne prezentáciu aj dostanete, prípadne nájdete si na platforme YouTube nahrávku. Ak máte akúkoľvek otázku, pýtajte sa na Slido, kód tejto udalosti je 30 min. A dnešní účastníci budeme teda ja, Katka Duníková, som konzultantka v Basta Digital, prevediem vás týmto webinárom. Následne vám porozpráva Andrej Salner, náš partner a senior konzultant Basta Digital o najnovších novinkách, najmä z posledných 2 mesiacov. A následne máme pre vás aj pripravenú tému, ktorú vám predniesie náš SEO team leader Andrej Tomič. A čo nás teda dnes čaká? Kľúčové novinky z marketingu, očistené o hype. Následne nás čaká téma štrukturované dáta, čiže budeme sa baviť o SEO. Budeme si zodpovedať vaše otázky, ktoré môžete zadávať na Slido, 30 min kód, nezabudnite. No a následne najobľúbenejšia aktivita, ktorá nás čaká, je Kahoot quiz. Dnes sme si pri vás pripravili veľmi zaujímavú cenu, ktorá je vynikajúcim darčekom na Vianoce, a to 30-eurová poukážka na ochutnávku vín na webe zavinom.sk, ktorú si môžete ísť osobne vybrať do vinárne. Tak vás poprosím, prihláste sa do Slido, máte tu aj QR kód. Kód je 30 min. A prejdeme si najskôr, čo si podľa vás myslíte, že je kľúčová novinka v online marketingu za posledné mesiace. To som predpokladala, AI vždy odznie. A ani neviem, či to už považovať za novinku, že to skoro rok, čo sa okolo toho točíme, vzdelávame. Naposledy, keď nám rozprával novinky Jano Laurenčík, tak dával aj otázku, koľko ľudí to denne používa. Bolo vás celkom slušné percento, ktorý na dennej báze už používate AI k svojej práci. Google updaty, áno. O nich priamo sa rozprávať nebudeme, ale úzko budeme súvisieť pri štrukturovaných dátach. Instagram bez reklamy, aj Facebook bez reklamy. To si povieme k tomu, aj keď Andrej nechcel, ale budeme hovoriť. Ešte máte niekto? Ešte vidím, že píšete. Platený Facebook, áno. Dobre. Myslím, že môžeme ísť ďalej. Ktoré z týchto sociálnych platform používate na marketing? Bude nás to zaujímať kvôli prvej novinke, ktorú vám Andrej dnes povie. Aby sme si urobili prehľad, či využívate pool ľudí, ktorí na Slovensku máme. Dobre, môžeme si to už pozrieť. Instagram výrazne vyhráva s Facebookom. YouTube je tiež využívaný, LinkedIn. Snapchat neoznačil nikto. Dobre, a teraz sa môžeme pozrieť postupne aj na novinky ohľadom používanosti týchto sociálnych sietí. Týmto predávam slovo Andrejovi Salnerovi. Môžeš rozprávať. Ďakujem, Katka. Dobrý deň prajem. Mám teda pre vás pripravených takých niekoľko noviniek z tých posledných 2 mesiacov, ktoré som si vytiahol ja ako zaujímavé pre mňa a hodné okomentovania. Idem rovno na vec, lebo mám približne 10 minút a to je pre mňa vždy málo, takže začnem teda novinkou o tom, že o veľkých sieťach vieme v tejto chvíli viac, ako sme vedeli predtým. Trošku to Katka predznačila tou otázkou, ktorú vám pred chvíľou kládla.
Dozvedeli sme sa nedávno vďaka dátam, ktoré v rámci transparentnosti boli tzv. Veľmi veľké online platformy povinné poskytnúť Európskej únii o tom, koľko majú na Slovensku používateľov. Niektoré tie čísla sú prekvapujúcejšie ako iné, pokiaľ ste ich sledovali z iných zdrojov. Asi tam nie sú nejaké veľmi zásadné prekvapenia, ale keď pôjdeme keby riadok po riadku, tak sú tam veci, ktoré aspoň pre mňa, nevedel som, že tie čísla budú až také vysoké. Začneme teda YouTubeom, ktorý má vlastne na Slovensku 4,3 milióna používateľov. Tá metodika je samozrejme komplikovanejšia a neznamená to, že je to 4,3 milióna jednotlivcov, sú to počty účtov, ale aj po nejakej deduplikácii stále vlastne vidíme, že ten zásah YouTube na Slovensku je obrovský. Je nasledovaný Facebookom, ktorý napriek tomu, že niekedy má najmä u mladších ľudí takú zlú reputáciu, tak vlastne ako vidíme, tak zasahuje veľmi významnú časť slovenskej populácie. Posledné číslo, ktoré ja som mal v hlave z minulosti, bolo nejakého 2,6 milióna. To aktuálne číslo, ktoré vlastne Meta reportovala Európskej únii, je až 3,2 milióna. Prekvapením pre viacerých komentátorov bol Instagram, ktorý je teda ešte väčší ako sme si mysleli, má 2,3 milióna používateľov. No a teraz prichádza také zaujímavé duo, a to je TikTok, ktorý má na Slovensku 0,9 milióna používateľov. Zaujímavé ale je, že oproti číslam, ktoré TikTok reportoval o Slovensku v minulosti, že prakticky za rok toto číslo vyzerá, že nenaráslo. To znamená, pre tých z vás, ktorí TikTok využívajú v marketingu alebo o tom uvažujú, je to možno taký zaujímavý, teda sú to zaujímavé dáta, lebo ukazujú, že TikTok pravdepodobne dosiahol aspoň na teraz nejaký svoj strop penetrácií na Slovensku, súvisiaci možno, že s tým, že nad určitý vek jednoducho sa tam už používatelia nehrnú alebo registrujú v obmedzenom počte. Zaujímavý pre mňa bol údaj o počte používateľov Snapchatu. Snap je často asi podceňovaný a teda menej sa možno, že o ňom hovorí v rôznych diskusiách, ako by sa mohlo vzhľadom na to, že aký je veľký a teda toto keď konfrontujeme, povedzme, ja som rodič 15-ročného a keď by som to konfrontoval s ním a jeho partiu, tak myslím, že by to nebolo až také prekvapujúce, lebo v určitých vekových skupinách má ten Snapchat veľa používateľov. Twitter 270 tisíc približne, to nie je až také prekvapivé číslo, veľa sme od neho asi na Slovensku nečakali, respektíve mal som povedať X. Že? No a teda, čo je možno, že prekvapivé číslo, aspoň pre mňa bol LinkedIn, ktorý má na Slovensku približne 200 tisíc používateľov a to je teda menej, než by som si bol typol. Ešte musím dodať, že do takejto peknej podoby tieto čísla spracoval vlastne z tých jednotlivých reportov, ktorý je každý samostatný, lebo ho robili tie firmy, novinár, analytik David Tvrdoň, Osme a teda za toto ďakujem, nájdete to aj na jeho LinkedIne, aj s celkom zaujímavou diskusiou a reakciou ľudí na tieto čísla. Poďme ďalej. E-commerce spadá. Tu by som sa chcel podeliť o údaje, ktoré vlastne zdieľal porovnávač Heureka. Heureka pravidelne kvartálne publikuje niečo, sa volá Heureka E-commerce Insider teda podľa údajov Heureky, ktorá samozrejme pokrýva veľké množstvo e-shopov a teda by mali celkom dobre vypovedať tie údaje o situácii na celom trhu, tak vlastne v treťom kvartáli, to znamená kvartáli, ktorý sa končil septembrom, medziročne obrat slovenskej e-commerce poklesol približne o 9%. To je celkom veľké číslo, obzvlášť, že to je priemerné číslo a verím, že teda je aj množstvo e-commerce hráčov, ktorí videli ten pokles ešte väčší. A čo je zaujímavé, ešte než vám poviem o skokanoch a prepadákoch, ktoré sa podiela Heureka, skočím ešte o slide ďalej. Toto sú porovnateľné údaje z českého trhu, aj tam je ten pokles pomerne výrazný. V e-commerce a tak, ako počúvame od našich partnerov v rámci CE Digital Alliance, čo sú teda agentúry z celej strednej Európy, tak podobný trend vidia prakticky na všetkých okolitých trhoch. Ešte sú zaujímaví tzv. Skokani, to je tak skôr na pobavenie, ale vlastne Heureka zverejňuje aj, že ktoré sú také kategórie, ktoré najviac poskočili nahor, boli to sedacie súpravy a ktoré sú také, ktoré najviac prepadli. My sme aj s kolegami v tomto hľadali nejaké rácio, rozmýšľali sme, či to sú veci, u ktorých sa odklada nákup, alebo čo majú tie predmety spoločné, ale musím povedať, že nebolo k tomu ľahké urobiť nejakú jednoznačnú
analýzu, takže beriem to ako niečo, čo je skôr pre zaujímavosť. Ďalšia ja novinka. Ešte opýtam, Andrej, predpokladáš teda, že teraz Black Friday a Vianoce nebudú také úspešné ako minulý rok pre väčšinu segmentov? Ja si myslím, že nie je dôvod očakávať, že by sa v tomto poslednom kvartáli tento trend zrazu nejakým spôsobom obrátil. Myslíme si, a to teda nie je len môj názor, že súvisí samozrejme s vysokou mierou inflácie a vlastne s tým, čo tá inflácia robí s reálnymi príjmami ľudí, to znamená, zažívame ako keby taký istý šok, ako akýkoľvek iný negatívny ekonomický šok pre trh a ľudia sa podľa toho správajú. Takže áno, očakávam, že aj Black Friday aj tá vianočná sezóna bude slabšia ako minulý rok. No, takže ďalšia novinka sa týka YouTube a týka sa vlastne takej možnosti tzv. Biddingu na maximalizáciu videní alebo cost per view bidding. Cost per view bidding je niečo, čo na YouTube fungovalo už dávnejšie pre niektoré formáty, ale vlastne len pred pár dňami Google oznámil, že vlastne rozširuje túto formu biddingu pre reklamy, ktoré sú tzv. In-feed a pre reklamy, ktoré sú v rámci YouTube Shorts. V čom to je zaujímavé, je, že vlastne v tom článku na blogu, ktorý je tu aj prelinkovaný, tak vlastne Google vysvetľuje, že z rôznych meraní sa ukazuje, že optimalizácia na počet videní je vlastne najefektívnejší spôsob, ako ovplyvniť zvažovanie alebo consideration. To znamená, že keď chceme ovplyvniť ľudí, povedzme v tom, čo by sa v rámci See, Think, Do, Care frameworku nazývalo Think Puzzle, tak vlastne toto môže byť dobrý formát, kde vlastne maximalizujeme to, aby čo najviac vlastne z tej reklamy, ktorú zobrazujeme, videlo čo najviac ľudí. A teda dokážeme to teraz robiť naprieč väčším počtom reklamných formátov na YouTube. No. Teraz tá novinka, ktorá je taká ako keby kontroverzná pre nás, v zmysle, že diskutovali sme o tom, že či ju zaradiť alebo nezaradiť. Ja som hovoril, že ju nechcem zaradiť, lebo v skutočnosti až tak veľa neznamená, ale aj viacerí z vás, keď sa vlastne Katka opýtala na to novinky, tak spomenuli to, že sa bude dať mať Facebook a teda Instagram bez reklám. Ja som si požičal screenshot zo Živé.sk, je to tam prelinkované, ale ak ste používatelia Facebooku a Instagramu, tak asi viacerí z vás už tú dovolbu videli. Trošku kontextu k tomu. Tieto veľké siete sa dostali vlastne pod tlak Európskej únie, už sme ho spomínali v súvislosti s tou transparentnosťou a zverejňovaním počtu používateľov a vlastne Meta, teda firma, ktorá prevádzkuje Facebook a Instagram, tak jedno z opatrení, ktoré sama iniciatívne priniesla, bolo, že ponúkne používateľom možnosť vlastne používať Facebook a Instagram úplne bez reklám, čím pádom aj ako keby bez všetkých tých problémov potenciálnych s osobnými údajmi a teda so sledovaním. No a pomerne rýchlo sa to implementovalo do praxe. Myslím, že keď som o tom čítal pred pár mesiacmi ako o novinke, tak som predpokladal, že to je niečo, čo možno, že uvidíme o rok a možno, že nie u nás ako prvý, ale naopak udialo sa to veľmi rýchlo a teda už teraz ste mali možnosti vo svojej aplikácii zvoliť, že či nechcete si začať platiť. Tá suma je pomerne vysoká. Do 1. marca je to 12,99 mesačne a potom 1. marci by to malo byť 12,99 mesačne za jeden účet plus 8 eur mesačne za každý Facebookový alebo Instagramový účet. S tým, že nie je úplne jasné v tých diskusiách, ktoré som tu videl, že ako by sa to malo rátať. Takisto vyzerá to, že toto nie je niečo, po čom sa obrovské množstvo ľudí vrhnú, lebo keď si to prepočítate teda na nejaký ročný náklad, len pri jednom Facebookovom účte hovoríme o skoro 160 eurách. To je dosť, to znamená, že tí, čo si to dnes predplácajú, podľa mňa sú najmä ľudia z našej branže, ktorí to robia na skúšku, alebo ľudia, ktorí o našej branži píšu. Zaujímavé možno je, že ak by ste si to chceli vyskúšať, ako by to vyzeralo, tak dá sa to kedykoľvek zrušiť. To znamená, že vy viete si to na nejaký mesiac zaplatiť a zasa potom vrátiť Facebook s reklamami, ak by ste chceli vidieť, ako to bude vyzerať. Či to má nejaké väčšie implikácie, či sa dá očakávať, že nejaký veľký počet používateľov zmigruje na tieto verzie, platené verzie bez reklám. Moje osobné očakávanie, ktoré ale ťahám skôr aj z toho, čo som počul od analytikov na trhu, je, že asi sa to vo veľkom diať nebude. To znamená, nie je to niečo, čím by sme sa my ako marketeri alebo zadavatelia reklamy na týchto platformách v tejto chvíli potrebovali nejako zvlášť zaoberať. Čiže sa nebudeme môcť vyhovárať na nižší dosah kvôli tejto funkcionalite? Myslím si, že nie, ako očakávam, že tie počty ľudí, že to nebude predstavať významné percento tých používateľov.
tých platform. Takže áno, nebude to pre nás výhovorka, ak by nám klesala výkonnosť kampaní. No. A tuto idem na jednu takú, toto už je viac podľa môjho gusta, novinka. Čerpám ju vlastne z takého článku, ktorú na Marketing Week, na portáli Marketing Week, teda ktorý na Marketing Weeku zverejnil Mark Ritson, jeden z najznámejších marketingových akademikov. A ten článok sa vlastne venuje takej veľmi zaujímavej téme, zhrňa výsledky niekoľkých štúdií štatistických, ktoré vlastne hovoria o tom, že ako sa mení výkonnosť kreatívy v čase. Keď tu hovoríme o kreatíve, nemyslí sa tu ako keby, že konkrétna reklamná kreatíva typu, že obsah jedného banneru, ale myslí sa tým vlastne využiteľnosť nejakého kreatívneho konceptu, akoby celej kampane postavené na nejakom kreatívnom koncepte. A teda ja som si vybral z toho dva grafy, ktoré obidva v princípe hovoria to isté. A to je, že hoď my marketeri si veľmi často myslíme, možno, že aj preto, že tej reklamy sledujeme toľko veľa a že ju sledujeme tak pozorne a zblízka, že si teda myslíme, že nejaká kreatíva už je opozeraná a že ju treba meniť, tak v skutočnosti, keď sa merajú výsledky kampaní, ktoré sú nasadzované aj dlhodobo, tak keď je tá kampaň dobrá, tak ostane keby, že rovnako dobrá aj po dlhom čase. Ten graf, ktorý vidíte, vychádza z analýzy, ktorú dá spoločnosť Analytic Partners na pomerne veľkej vzorke, vyše 50 000 reklám. A teda pri absolútnej väčšine z nich, vidíte to tam, že pri absolútnej väčšine z nich vlastne nedošlo k tomu, a myslím, že sa týkalo ročného obdobia, nedošlo k tomu, že by sa tá kampaň nejakým spôsobom opozerala. To znamená, Mark Ritson z toho robí také dva zaujímavé závery. Jeden je, že naozaj, že často to, keby, že tá potreba zásadne zmeniť kreatívny koncept, najmä pri výmene, povedzme, marketingového tímu, že v skutočnosti je zlou investíciou zdrojov a že vlastne mali by sme uvažovať trochu inak a že vo veľa prípadoch, keď ak nemáme naozaj konkrétny dátami podložený dôvod na to, že treba ísť inou kreatívnou cestou, tak vlastne kľudne sa opierať o kvalitnú kreatívu, ktorú už máme, bez pocitu, že len preto, že už je rok stará alebo dva roky stará, že by už nemala byť účinná. Tu je potom ešte jedna samostatná štúdia, to robila taká veľmi známa analytická agentúra, ktorá meria účinnosť reklamy System One. No a vlastne to, čo tu vidíte, je tie stĺpce predstavujú reklamy, ktoré teda dĺžku medzi prvým odvysielaním reklamy a teda tým meraním, ktoré je tu ukázané, a vlastne ukazuje to, že aj u reklám, kde od prvého odvysielania už prešiel dlhý čas, že to hodnotenie efektivity reklamy podľa nejakého kľúča, ktorý System One aplikoval, je viac menej podobné. To znamená, že vidíte, že aj u reklám, ktoré vlastne bežia už veľmi dlho, že nie je tam nejaký jednoznačne viditeľný trend poklesu výkonnosti. Mark Ritson potom v tom článku tak na záver hovorí, že toto asi nie je niečo, čo kreatívne agentúry chceli počuť. Že vlastne nie, je to niečo, čo nás nejakým spôsobom potenciálne nemôže obrať o prácu, ale ja si myslím, že pre efektivitu v marketingu je to celkom dôležité zistenie a aspoň pre mňa je to niečo, na čo sa budem snažiť opakovane myslieť vždy vtedy, keď sa dostaneme do situácie, keď si povieme, že aha, že toto je opozerené a treba to celé nejakým spôsobom vytvárať na novo. Ja sa chcem ešte opýtať, ty si to už čiastočne naznačil, ale predsa len povedzme, že som PPCčkárka, nahadzujem facebookové kreatívy a vidím, že po týždni intenzívneho zásahu mi tá cena za čokoľvek, cena za klik, začne rásť, lebo už je tam teda tá frekvencia vysoká. To vlastne protirečí tomu, čo si ty povedal. Mm-hmm. Super otázka. A tie výskumy sa týkajú veľkého kreatívneho konceptu, oni sa netýkajú, povedzme, že individuálneho banneru. To znamená, že najmä u vecí, u reklám, ktoré sú zamerané na výkon, kde si ten výkon vieme veľmi jasne obmerať, tak pokiaľ nám tá výkonnosť poklesne, tak ako samozrejme toto by nebol argument na to, aby sme tú kreatívu používali ďalej. Že tam je to skôr myslené tak, že pokiaľ máme kampaň postavenú na nejakom veľkom kreatívnom koncepte, že ten nepotrebujeme s nejakou vysokou frekvenciou obmieniať, ale to neznamená, že tie individuálne reklamné kreatívy, ktoré používame, najmä také, ktoré povedzme, že nasadzujeme vo vysokej frekvencii, napríklad na sociálnej siete, že ich nepotrebujeme obmieniať. Čo to ale znamená je, že my nepotrebujeme obmieniať celý ten koncept, ale potrebujeme obmeniť len povedzme tú kreatívu vizuálne, pretože tam už bojujeme
voči iným problémom, ako voči problémom nejakej opozeranosti toho konceptu, lebo tam už bojujeme ako keby, že povedzme, že s problémom opozeranosti konkrétneho baneru. Takže tam, kde naozaj vieme merať výkonnosť jednotlivých kreatív, tak tam samozrejme ich obmieniame často aj vo vysokej frekvencii, ale neznamená to, že musíme ako keby vymýšľať celý koncept na novo, že skôr to možno znamená, že nám stačí proste nejaký vizuálny refresh alebo úprava taká, ktorá vlastne spôsobí to, že to, čo má nejaká celá skupina už opozerané, že uvidia niečo nové. Super. No. A teraz už odovzdám slovo Andrejovi, ktorý sedí tu vedľa mňa. Ďakujem. To bolo z dnešných noviniek odo mňa všetko. Andrej, nech sa ti páči. Ďakujeme, Andrej. Ja by som chcela trošku uviesť tí, čo možno netušíte, čo je tento pojem. Hovoríme o organickom vyhľadávaní a teda keď ideme do Google, zadáme si nejaké kľúčové slovo, zobrazia sa nám výsledky. A tie výsledky vedia byť krátke, alebo aj ten výsledok vie byť veľmi dlhý a pekne štrukturovaný. A to vieme dosiahnuť práve pomocou štrukturovaných dát, vieme ich ovplyvňovať a Andrej nám teraz to rozpráva, prečo je to dôležité. Ďakujem za predstavenie a teda témou sú štrukturované dáta, pričom ich vnímame ako nástroj pre zvýšenie viditeľnosti alebo teda atraktívnosti samotných výsledkov vo vyhľadávaní. A téme štrukturovaných dát sme sa venovali aj v blogovom článku, kde okrem informácií, ktoré budem vraviť, ktoré sú tam teda všetky, tak sú tam napríklad aj ako napríklad implementovať štrukturované dáta na moju webovú stránku, prípadne už konkrétne typy a príklady štrukturovaných dát pre konkrétne typy webových stránok, to znamená e-shop a podobne. Takže určite, čo sa týka článku, ten odporúčam prečítať si. A teda, čo sú vlastne tie štrukturované dáta? Je to malá časť kódu, ktorá informuje vyhľadávač o tom, aký obsah sa nachádza na tej danej stránke. Teda môže to byť nejaký produkt, môže to byť nejaký obsah, novinka, môže to byť hocičo. A na základe toho, že túto informáciu dávam vyhľadávaču, tak môže to napríklad urýchliť aj zaradenie samotného alebo samotnej stránky do vyhľadávania. Okrem toho, štrukturálne dáta, tým, že zatraktívňujú výsledky, tak pozitívne vplývajú napríklad aj na mieru prekliku. Pokiaľ sa pozrieme na štúdie, tak naozaj, že pokiaľ jeden výsledok využíva štrukturálne dáta a tie konkurenčné nie, tak tá miera prekliku sa môže zvýšiť až o tých 30%, čo teda nie je zanedbateľné. Aby sme si to povedali konkrétne, tak na obrázku vidíme konkrétne dva výsledky pred samotnou optimalizáciou metapopisu titulku a dole vidíme už výsledok, ktorý má optimalizovaný aj metapopis, aj titulok, ale čo je dôležité, tak obsahuje štrukturované dáta vo forme review alebo teda hodnotenia danej katedry napríklad. Takže takéto informácie, okrem toho, že zatraktívňa tým výsledok, tak ho rozšíria, tým pádom konkurenciu posunú v tom vyhľadávaní o niečo nižšie. A to je hlavný dôvod, zviditeľnica vo vyhľadávaní. Keďže tých štrukturovaných dát je naozaj veľa, čo sa týka druhov, tak vybrali sme tie, s ktorými ste sa asi mohli stretnúť najčastejšie, teda najpoužívanejšie, sú určite produkt. A pokiaľ predávame nejaký produkt alebo službu, tak môžeme informáciu ohľadom hodnotenia toho produktu už zobraziť priamo v tom vyhľadávaní. Prípadne, či je produkt na sklade. Ak není, tak už vopred dať tú informáciu, že ten produkt je vypredaný. Čo sa týka ceny, cena je povinný parameter preto, aby sa štrukturálne dáta tohto typu mohli zobraziť vo vyhľadávaní, ale keďže niektoré služby sú napríklad, ktoré majú napríklad nejaké balíky alebo niečo podobné, kde tú cenu neviem presne zadefinovať, tak Google povolil teda zadefinovať aj nejaké rozmedzie cien, to znamená od do, a teda následne sa môžem zobraziť vo vyhľadávaní aj s takýmto rozšírením. Čo sa týka ďalšieho druhu štrukturálnych dát, tak je konkrétne artikel. Pokiaľ máte na webovej stránke pridávané nejaké články, či už sú to blogy, novinky a podobne, tak je možné opäť informovať vyhľadávač, že sa jedná o nejakú informáciu alebo obsahovú stránku. Na základe toho potom vie vyhľadávať zobraziť údaje napríklad ako dátum publikovania také novinky alebo možno, že autora a podobne, ale čo je dôležité, tak sa vie potom zobraziť, pokiaľ je správne identifikovaná vyhľadávačom, v sekcii napríklad správ, prípadne top noviniek a podobne, takže opäť zvyšujeme viditeľnosť.
Ja sa chcem opýtať k tomu. Občas vidíme takto na Google taký kúsok textu vyťahnutý z nejakého webu, ale nie je tam napísané, že ako teraz vidíme, že HN online SK, ale je tam proste iba ten kúsok textu vyťahnutý. To nebude asi tento Zobrazovalo sa to v zahraničí už pomerne dávno, na Slovensku častejšie, a teda už nie len z Wikipedie, poznáme to pod pojmom Future Snippet, a teda nejedná sa o konkrétne štruktúrne dáta, ale naopak Google sa snaží poskytnúť odpoveď na dopyt, ktorý je vyhľadávaný už priamo v tom vyhľadávači, a teda vieme sa tam dostať napríklad štruktúrovaním obsahu. To znamená, že vždycky vyhľadávač sa snaží uspokojiť potrebu toho dopytujúceho alebo vyhľadávajúceho. A teda mali by sme mať konkrétny názov otázky alebo konkrétny pojem s konkrétnym vysvetlením v rámci odseku. Potom môžem predpokladať, že pokiaľ by som bol vyhodnotený ako relevantný výsledok, tak sa dokážem zobraziť práve s takýmto future snippetom vo vyhľadávaní. Ale šanca je asi menšia ako pri týchto štrukturovaných dátach. Neviem to úplne ovplyvniť, a taktiež to platí aj pri štrukturovaných dátach. Niektoré sú zobrazované napríklad iba v zahraničí alebo teda v Amerike, niektoré sú zobrazované na Slovensku, ale tiež neviem na 100% povedať, že Google mi zobrazí takéto druhý štrukturovaných dát, aj keď nemalo by to byť bariérou, áno. Že snažím sa vždycky dostať tú stránku do takej podoby, aby som sa na to mohol zobraziť, ak to je relevantné. Ďakujem. Pokiaľ by mali aj naši ostatní diváci nejakú otázku, neváhajte sa pýtať cez Slido, 30 min. Ale to máme k dispozícii, máme to otvorené, zatiaľ sa nikto nič nepýta, tak čakáme. Určite áno, my zatiaľ prejdeme k ďalším druhom štruktúrnych dát, a to sú konkrétne breadcrumbs alebo nejaká omrvinková navigácia, kde poskytujem kvázi vyhľadávaču informácie o štruktúre mojej webovej stránky. Opäť platí, že pokiaľ Google pochopí štruktúru mojho webu a je teda relevantná, tak môže zjednodušiť to vyhľadávanie pri vyhľadávajúceho, napríklad pri vyhľadaní brandu a v podobe napríklad takýchto sidelinkov a podobne. Takže určite, pokiaľ mu chcem zjednodušiť pochopenie mojho webu, tak breadcrumbs môžu byť tou cestou. A čo sa týka receipt, tak to sú štruktúrne dáta pre konkrétne recepty, ktoré sú veľmi často využívané, a pokiaľ hľadáte recepty, tak častokrát aj vnímate, že sa rozhodujete na základe tých štruktúrnych dát, keďže tam viem pridávať informácie ako dĺžka toho receptu alebo hodnotenie toho konkrétneho receptu. Teda neklikol by som na niečo, čo je hodnotené ostatnými užívateľmi, pravdepodobne podpriemerné, a taktiež mi to zabere oveľa viac času. Takže pokiaľ máte v rámci obsahu nejaké recepty, tak štruktúrne dáta tohto typu určite môžu pomôcť s nejakým vývojom, pozitívnym vývojom organickej návštevnosti. Posledným typom, ktorý si dneska prejdeme, sú FAQ, sú to štruktúrne dáta, ktoré hovoria o častých otázkach v rámci nejakej konkrétnej vstupnej stránky, či už je to produkt, služba alebo nejaký informačný článok. Vo vyhľadávaní to vidíte ako tie rollbary, ktoré si viete prekliknúť a potom sa dozvedieť o niečom novom a podobne. Ale čo je zaujímavé, tak boli tu spomenuté aj nejaké updaty. Konkrétne štruktúrne dáta sú pomerne často ovplyvňované aktualizáciami zo strany Google. Pri FAQ je to konkrétne, že sa prestali zobrazovať najprv na mobilných zariadeniach, potom už aj na desktopových zariadeniach, čo môžeme vidieť už aj konkrétne v tomto grafe, kde vidíme, že v rámci septembra sa prestali zobrazovať úplne, teda Google povedal, že to bude zobrazovať iba pre autoritatívne stránky alebo v rámci nejakého health priemyslu. Ale čo je zaujímavé, tak v posledných dňoch až dneska, tak sa začalo vraviť, že sa opäť pomaličky začínajú objavovať, takže ešte stále sa to stabilizuje a ešte stále môže povedať, že teda vyhľadávať, že pomerne dynamické prostredie, a teda snažíme sa vždycky tú stránku minimálne dať do takej podoby, aby som Google vedel povedať, že takýto obsah na svojej stránke mám. Môžeš podať ešte rýchlo hypotézu, kvôli čomu to pravdepodobne zrušili? A pravdepodobne to bolo preto, že boli využívané na rôzne nerelevantné informácie, len preto, aby sa zobrazili a zväčšili alebo teda rozšírili si ten výsledok vo vyhľadávaní. To znamená nerelevantné dopyty, ľudí to častokrát nezaujímalo a častokrát to teda slúžilo na nejaké self-promo a podobne. Takže určite je to relevancia s tým, že Google to nevedelo do takej miery regulovať. Hypotéza. Dobre, na začiatku alebo v úvode som spomínal, že tých štruktúrnych dát je teda naozaj veľa. Pokiaľ sa pozrieme na počet, tak ich je viac ako 32.
A teda problém môže byť už so samotným výberom tých štruktúrnych dát, ktoré sú vlastne pre moju stránku relevantné, a to vlastne zodpovedá ten blogový článok, kde sme dokázali identifikovať niektoré typy webových stránok, či sú to teda e-shopy alebo rôzne iné stránky, a kde sme ich prioritizovali a kategorizovali podľa toho, ako sa správajú. Či už sú to všeobecné v rámci nejakých navigačných štruktúrnych dát, to znamená, ako som spomínal, breadcrumbs, nejaká omrvinková navigácia alebo nejaké vyhľadávacie okno. Pokiaľ hovoríme o e-shope, tak tá prioritizácia by vyzerala nasledovne. Či už sú to situačné, Google sa veľmi snaží adaptovať na konkrétne situácie, to znamená, aj keď bola pandémia COVID-19, tak sme mohli priamo do vyhľadávania dávať také informácie pomocou štruktúrnych dát, ako je napríklad otvorenie či zatvorenie prevádzky, alebo otvorenie, prípadne zmena otváracích hodín v konkrétnych termínoch, alebo ako sa správať počas lockdownu a podobne. Takže tieto informácie opäť bolo možné pridať do vyhľadávania. A čo sa týka špecifických, tak tie sú naozaj záleží od typu tej danej webovej stránky. Pokiaľ sa opäť pozerám na e-shop, tak pravdepodobne tá prioritizácia by vyzerala tak, že produktové by som chcel určite uprednostniť, taktiež spoločne z artikl, pokiaľ publikujem nejaké články a FAQ, a priorita by išla nižšie, pretože aktuálne sa zobrazujú len minimálne, prípadne sa vôbec nezobrazujú. Takže viac informácií kľudne na blogovom článku. A aby som to zhrnul, tak štruktúrne dáta pomáhajú pochopiť vyhľadávaču obsah a teda môžu zlepšiť a zrýchliť proces indexácie, takže proces zaradenia konkrétnej stránky do vyhľadávania. Keďže tento proces trvá určitú dobu, tak týmto to môžem o niečo urýchliť. A taktiež, pokiaľ počítam s tým, že má pozitívny vplyv na mieru prekliku, tak môžem očakávať zvýšenú organickú návštevnosť, ktorá je relevantná, a pre stránky, ktoré mi už napríklad prinášali konverzie, tak môžem očakávať, že práve ten počet konverzií sa zvýši. To je za mňa všetko, Katka. Nechávam ti priestor. Ďakujem pekne, idem nazdieľať tentokrát ja. Máme aj jednu otázku s tvojim smerom. Dobre, tak otázka, Andrej, na teba. Ako nastaviť štrukturované dáta pre akciovú cenu v súlade so smernicou EÚ 2019/2161, priemerná cena za posledných 30 dní? Neviem, či vieš takto z hlavy odpovedať, alebo... To by bolo asi pomerne individuálne, ale tá cena, aj keď môže byť dynamická, tak ona sa bude zobrazovať postupne aj v tom vyhľadávaní. Hej, že ono to funguje tak, že vyhľadávací robot príde na tú stránku, zozbiera tie informácie a následne ich zobrazí v tom vyhľadávaní. To znamená, že aj keby bola tá cena dynamická a hovoríme to, že je akciová, tak určite by zabrala nejaký čas, aby sa tam dostala, ale konkrétne ako so smernicou, tak na to by som sa musel pozrieť. Prípadne môžeš potom zodpovedať, keď budeme posielať prezentáciu. Ja mám ešte na teba otázku, keď mám nejaký výsledok vo vyhľadávaní na 7. pozícii a teraz si tam pridám niekoľko týchto štrukturovaných dát, že sa ten výsledok rozšíri, dostanem sa na vyššiu pozíciu? Nie. Pokiaľ hovoríme o priamo vplyve na pozície, tak štruktúrne dáta nemajú vplyv na pozície kľúčových slov, ale naopak majú vplyv na mieru prekliku, a preto ich vlastne dávame a odporúčame pre stránky, pretože zvyšujú, ako som na začiatku spomínal, atraktivitu výsledkom, čo je dôležité. Dobre, a keď som na tej 7. pozícii, aj tak sa mi môžu zobraziť to rozšírenie, aj keď som tak nízko? Môžu. Ak je stránka vyhodnotená relevantná pre zobrazenie sa na tie štruktúrne dáta, ktoré sme implementovali, tak áno, akože tam nie je dôvod, aj keď vravím, záleží od Google, či ich zobrazí alebo nie. Neviem to 100% povedať. No, mňa určite zaujalo, o aké veľké percento sa to môže navýšiť, čo sa týka návštevnosti oproti stavu pred tým, ako zapracujem štrukturované dáta, takže určite je to veľmi zaujímavá téma pre všetky weby. Ďakujeme pekne. Ďakujem. A ideme na to, na napínavý kvíz. Rovno si ho zapneme. Aj my môžeme súťažiť? Chceš vyhrať za víno? Ja na toto nemám rýchle prsty. Stále.
Som rada bola, keby bol počuť aj zvuk. Nie som si istá, či sa to podarí. Tá hudba už tú novú pesničku úvodnú, nie? Bola, kedy bola taká... Tá, presne tá. Počujete hudbu? Asi nie, že? Nie, nie. Môžeme to robiť my ako podmas s Andrejom. No to by bolo perfektné. Ale ja viem, ja tú starú, Andrej hovorí, že už je nová. Už je taká vylepšená, no. Škoda, že ju nepočujeme. Už si tvoríš aj týchto. 23 účastníkov. Ešte chvíľočku počkame. Neprekvapuje ma ten záujem, keďže cena je taká atraktívna. Teda tá poukážka na ochutnávku vín z portálu Za vínom. Ja využijem tento čas na to, že poviem, že to je portál, na ktorého vývoji vlastne sa zúčastňuje aj Vasta Digital, aj ako jeden z investorov. A je to portál, ktorý vlastne sa snaží priniesť priamo do vinárstva oveľa viac ľudí. A v tomto kautvíze máte šancu získať jednu darčekovú poukážku na Za vínom. Úprimne sa mi páči ten názov Breadcrumbs, to meno. Dobre, myslím, že môžeme začať. Môžete vybrať viacero možností. Ktoré z týchto sociálnych platform majú viac ako 2 milióny používateľov na Slovensku? TikTok, YouTube, Instagram, Facebook. Si chýbajú stále odpovede. Takže takto zdi správne. YouTube, Instagram, Facebook majú teda nad 2 milióny. Pozrieme sa na vyhodnotenie. Silvi H. je na prvom mieste, potom Voflasník a Klien. Nezabúdajte, že je veľmi dôležité aj čo najrýchlejšie odpovedať, vtedy máte najviac bodov. A správne, to je na prvom mieste. E-commerce v Q3 rastie. Je to pravda alebo nie? Tak 16 odpovedali správne. Nie je to pravda, klesá nám dokonca až o 9% oproti minulému roku. Silvi sa stále drží, vo Flašník tiež. Adamik predbehol. Tretia otázka. O koľko percent kliknutí môže získať odkaz, ktorý obsahuje štrukturované dáta? 5, 10, 20, 30. Schválne som to nepomenovala na konci, či ste dávali pozor, keď Andrej hovoril. Koľko percent zvýšime kliknutia na odkaz, keď máme štrukturované dáta? Je to 30%. 13 dobre počúvali. Silvi sa stále drží. Adamik sa posunul priečku a Eva M. nastúpila. O koľko percent kliknutí viac môžeš získať odkaz? To sme už raz mali, takže si to zopakujeme. Teraz pôjde iba o rýchle prsty, lebo už vieme odpoveď. No tak ešte stále všetci neodpovedali. Ako je to možné? Niekto to asi vzdal. Perfektné. Naučili sme sa to spolu. Rýchle prsty fungujú. Perfektné. Od roku 2024 si budú musieť na Facebooku všetci zaplatiť predplatné. Je to pravda alebo nie? Presne tak, je to lož. Správnosť je taká, že môžete si zaplatiť. Nemusíte. Trošku sa nám poradie zmenilo. Laura je teraz na tretej priečke. No a posledná, vyberáme viacero odpovedí. Označ všetky pojmy, ktoré sa radia medzi štrukturované dáta. Product, receipt, breadcrumbs,
a future snippets. Takže správne bolo product, receipt a breadcrumbs, tie future snippets, to sú tie ukážky hore, ktoré sa neradia medzi štrukturované dáta, aj keď vieme ich trošku ovplyvniť dobrým obsahom na našom webe. Tak sa pozrieme na vyhodnotenie. Na treťom mieste Eva M. Na druhom, nejaký nový head and shoulder. A na prvom Adamik. Gratulujeme všetkým trom, vyhrávate poukážku v hodnote 30 eur do zavino.sk. Určite sa nám ozvite a dohodneme sa na prevzatí. Tak to bolo z našej strany všetko. Ďakujeme veľmi pekne, že ste sa zúčastnili nášho webináru. Verím, že o 2 mesiace sa znova počujeme a ako som spomínala, budem veľmi rada, keď nám napíšete, či by ste ocenili častejšie tento webinár alebo naopak, keby bol menej častý, povedzme raz na 3 mesiace. Akákoľvek spätná väzba nás veľmi poteší. Ešte raz ďakujem. Ďakujem aj za všetko, čo nám povedali, za novinky obaja Andrejovia. Ďakujeme. Ďakujeme a pekný deň. Majte sa pekne. Dovidenia. Dovidenia.